Novinářka Zuzana Hanzelová. Zuzana, dobrý den. Dobrý den, děkuji pěkně za pozvání. Není zač. Loni vám bylo 35, mě před pár týdny. Vy jste na Instagram, děkuju. Vy jste k té příležitosti na Instagram napsala, že vám mnozí lidé říkali, len nehovor, kolko máš, na ženu sa to nepatrí. Jak je to s tím ženským stárnutím? No, je to komplikované, ale nie kvôli starnutiu a ženám, ale kvôli spoločnosti. Tak ja sa snažím neskrývať, že koľko mám rokov, podľa mňa je to v pohode to povedať. Asi to aj vidno, koľko mám rokov, neviem, nejak sa to podľa mňa úplne nedá skryť. Takže ja som si povedala, že ja sa nebudem tváriť, že to je hanba povedať, koľko má človek rokov a možno by sme mohli trošku svičnúť tú spoločnosť, že ako sa hovorí, že ako tí muži zrejú a ženy starnú a tieto rôzne hlúposti, že aj ženy môžu zrieť a aj vek môže byť pekný. A ja sa priznám, že sa cítim najlepšie, ako som sa v živote cítila, že tie neistoty, ktoré má človek práve v tej 20-ke a 25-ke, keď má byť teda na vrchole svojho mládí, takže práve teraz že sa cítim zastabilizovaná, sebavedomá, zakotvená, že je to práve krásný vek, tak neviem, prečo ho vôbec skrývať. Mám to podobně. Co ještě ženy nemají říkat a naopak možná by to měly říkat víc nahlas? Asi, akože tých tém je tak strašne veľa, že ťažko povedať. Myslím, že by sme mali viac rozprávať o tom, koľko neviditeľnej práce ženy robia, čo všetko stíhajú. Ja teda zatiaľ sama nemám deti, ale mám kamošky, ktoré teda multitaskujú prácu, domácnosť, detí, rodičov a ten objem práce je neuveriteľný. Myslím, že by sme mali hovoriť aj o tom, že keď spoločnosť teda chce mať tú rodinu ako základ tej spoločnosti, to všetci tak ako akcentujú, tak by ju mali aj podporovať v zmysle, že v momente, keď ženy majú deti, by nemali byť ťažšie zamestnateľné, nemali by mať toľko prekážok, ale naopak mali by sme vyzdvihovať, aké je to náročné a podporovať tie ženy. Ostatne je to len niekoľko rokov, keď tie deti sú malé a potom už sú ženy normálne produktívne ako každý iný, tak sa mi zdá trošku zvláštne, že trestáme ženy za to, že majú deti potom ešte aj 20 rokov, keď už deti sú dávno na vysokej škole. Tak toto je určite téma, ktorú by sme mali hovoriť. A potom tie nároky. Keď je žena ticho, je zlé. Keď sa ozve, tak je príliš hlučná. Keď je doma a stará sa o deti, tak je puťka. Keď ide do práce, tak je karieristka. Že vlastne ten konštantný tlak, že všetko a čokoľvek, čo žena robí, je zlé, tak o tom by sme asi tiež mali viac hovoriť. My jsme vás nominovali do našeho výběru L Women Awards, ale vy sama ve své práci, myslím, docela nasvěcujete nejenom samozřejmě ženy, ale i ženy. Jaké ženy vidíte dnes ve společnosti v Česku, na Slovensku? Ja mám pocit, že tie ženy začínajú mať taký akože prerod, že sme všetky tak vyrástli v takej tej tradičnej rodine a ja som z takej veľmi tradičnej rodiny, otec teda zarábal peniaze, mama bola s deťmi a aj ten ich vzťah takto trošku vyzeral, bol taký veľmi akože dominantný môj otec, moja mama skôr taká submisívnejšia. Všetky sme v tomto podľa mňa vyrástli a všetky to tak nechceme. Tak teraz prichádza podľa mňa taká doba, že ženy si vlastne hľadajú to svoje miesto inak a chcú ho inak ako naše matky. A zároveň to ale prináša potom druhú ťažkú tému, že kde sú v tomto tí mladí muži, ktorí vyrastli tiež v tých rodinách a mysleli si, že budú mať takúto pozíciu a zrazu prichádzajú do vzťahov, kde zistujú, že tie ženy to takto nechcú. Tak ja mám pocit, že žijeme teraz takú dobu toho, keď si ženy berú do svojich rúk svoje životy, ale potom to prináša aj množstvo takýchto komplikovaných vecí, ktoré ešte musíme vyriešiť. Jak to máte vy s hodnotami? Která je pro vás nejdůležitější? Je to pravda, když jste novinářka? To je komplikované, že čo je pravda, pre každého môže byť tá pravda trošku iná, aj keď my sa snažíme ju nejako štandardizovať. Akože už keď som v Česku, ja myslím, že to heslo nebáť sa a nekrást sedí vlastne, áno, sedí vlastne na všetko. Hej. Nebáť sa a žiť nejaký poctivý, spravodlivý život. Mňa osobne teda veľmi trápi taká tá sociálna spravodlivosť a myslím, že to je niečo, v čom Európa západná aj stredná teda vo všeobecnosti má veľký dlh. Máme množstvo chudobných ľudí na ulici, Slovensko, trochu aj Česko, teda máme problém s vylúčenými rómskymi komunitami a popri tom tu žijeme vo veľkom blahobite všetci. Tak to si myslím, že pre mňa osobne tá spravodlivosť ešte má ten dovetok, že sociálna. Ale asi teda nebát sa a nekrást podľa mňa platí úplne pre všetkých. Kde se ve vás zrodilo sociální sítění, solidarita? Ja vlastne ani neviem. Ja som vyrastla v takej akože pomerne bohatej bratislavskej rodine, ale
tak nás k tomu viedli moji rodičia, k nejakému súcitu a k nejakej takej bazálnej spravodlivosti a bola som obklopená veľmi inšpiratívnymi ľuďmi celý svoj život, aj novinármi a tak nejak som k tomu vlastne sama prišla. A musím povedať, že to teda nie je ako keby hrané, že aj keď chodím po ulici a všímam si nejakých ľudí bez domov a podobne, tak mňa to akože úprimne trápi. Nejak proste mám pocit, že som ja mala to šťastie a že možno keby som sa narodila o 4 poschodia nižšie v našej bytovke, kde bola takáto chudobná rodina so 4 deťmi, že možno by som dopadla úplne inak a uvedomujem si práve tie svoje privilégia. Tak asi by som chcela splatiť možno nejaký ten pomyselný dlh toho privilégia, ktoré ja som dostala a iní nemali. Na svatební cestě jste pomáhali dětem v Nikaraguji, jestli jsem se správně dočetla. Patří tohle k tomu taky? Tak patrí, akože ja by som tak neglorifikovala by som to, lebo skôr tí deti pomáhali podľa mňa nám, ako my nejako zásadne im. Pomáhali nám učiť sa španielčinu a proste bolo to veľmi pekné. Ja ako keby som zastankyňa toho, že treba pomáhať hlavne doma, lebo si myslím, že máme teda aj veľa svojich lokálnych problémov, ale to cestovanie a videnie takýchto chudobných komunít po svete mne osobne veľmi pomohlo vidieť tú chudobu bezfarebnú. Lebo mnohí ľudia aj v Česku, aj na Slovensku dávajú farbu chudobe a myslia si, že tí Rómovia vlastne, pretože sú Rómovia a sú v takej situácii a keď človek vidí tú chudobu po celom svete, zistí, že ona má všade úplne rovnakú podobu bez ohľadu na to, kto má akú farbu pleti a že je to úplne iný typ problému než rasový. Takže to cestovanie mne osobne aj tie komunity v Nikaragui, ktoré boli naozaj mimoriadne chudobné, pomáhajú v tom vidieť ten kontext jednak toho luxusného života, ktorý my vedieme, že teda máme pitnú vodu a množstvo iných vecí, ktoré tam vôbec nie sú samozrejme a okrem toho ešte aj, že tá chudoba má všade na svete rovnakú podobu. Zuzano, kdy jste se cítila nejvíc žensky? Nebo kdy se cítíte nejvíc žensky? To je dobrá otázka. Neviem. Ja akože závisí od toho, že čo si pod tou ženskosťou kto predstavuje. Ja teda, keď som sem prichádzala, tak som našej kolegyni stylistke hovorila, že mám množstvo talentov, ale móda medzi ne nepatrí. Nemám to nejako asi úplne cez ovňajšok. Skôr mám takú akože nejakú vnútornú ženskú silu, keď zoberiem nejakú tému do svojich rúk, ktorá možno nie je úplne samozrejmá, alebo keď hovorím o sexuálnom násilí a snažíme sa upozorniť proste na množstvo problémov, ktoré s tým súvisí, tak vtedy sa asi cítim najviac ženská, keď sa zastávame žien. Že nemám to úplne tak akože fyzicky nejako spojené s nejakou vizualizáciou samej seba, ale skôr s takým tým vnútorným bojom, že ideme teraz akože za seba. Bylo vám někdy naopak ženství na obtíž? Na obtiež asi nie, aj keď mám pocit, že to máme výrazne ťažšie v tom živote. Ale priznám sa, že keď som nad tým rozmýšľala, nikdy som nechcela byť muž. Že vždy som si hovorila, že vlastne je to možno aj niečom dobré, že musíme bojovať tvrdšie, možno potom zájdeme ďalej. Musím povedať, že jediné, keď mi to naozaj prekáže, je sexuálne obťažovanie, ktorého teda som si zažila naozaj za svoj život veľmi veľa. Ja ešte pracujem s politikmi, tam je to naozaj veľmi toxicko-maskulínne. Ešte teda, keď som začínala ako veľmi mladá, ja som mala 21-22 rokov, tak to bolo pomerne náročné, až miestami veľmi nechutné, takže to by som ako škrtla, keby som mohla, túto epizódu. A potom mám taký osobný strach, ktorý ani neviem, že celkom z čoho pramení, lebo nemala som taký zážitok, ale mám strach zo sexuálneho napadnutia, že stále to mám niekde tak v hlave. A to asi množstvo žien, že idem domov a proste obzeráme sa, necítime sa úplne bezpečne. Tak toto sú aspekty ženstva, ktoré by som vedela oželieť, ktoré by som vedela z toho škrtnúť, ale inak neľutujem, že som žena. Ale vy se pohybujete i v nějakých jako docela, jak to říct, jako nasvícených kauzách. Měla jste někdy jako opravdu strach o svoji bezpečnost? Má posledné 2 roky strach o svoju bezpečnosť. Ono aj po tom covide sa zhoršil hejt a zhoršili sa tie útoky. A súvisí to viac menej s mojou prácou, že veľa dezinformátorov, pravicových extrémistov na mňa útočí ešte aj takým veľmi sexualizovaným spôsobom, želajú mi znásilnenie a takéto veci. Mám takého jedného špecialistu, ktorý je teda pomerne známy na Slovensku, ten zverejnil moju adresu, moje telefónne číslo. Sem tam sa stane, že zverejní moju fotku, kde sedím v nejakom bare v Bratislave. Tak
som oveľa obozretnejšia posledné 2 roky. Aj po vražde Jána Kuciaka sme si uvedomili, že vlastne to nie je až také samozrejme tá bezpečnosť, aj keď to nechcem teda preháňať, ako nie je to tak, že by sme sa teraz báli chodiť po ulici v Bratislave. Ale človek to tak má niekde vzadu, že treba si dávať pozor, že treba byť opatrný. Našťastie zaklopem si, som nemala nikdy zlú skúsenosť a že práve naopak stretám skôr ľudí, ktorí nám fandia, ktorí povedia, že si vážia našu prácu a je to veľmi milé, ale stále sa môže nájsť nejaký proste blázon, ktorý príde a niečo urobí, takže máme to, myslím, všetci tak trošku v zadnom mozgu. No. Jak se s tím vyrovnáváte? Máte nějakou psychohygienu, nějaký způsoby, jak se čistíte duši? Pomohla mi veľmi terapia. Bez toho to by myslím, že úplne nešlo, takže intenzívna terapia bolo niečo, čo mi veľmi pomohlo práve v tomto. A ja chodím veľa do prírody, mám psa, to tiež pomáha, že byť chvíľku sám so sebou a byť niekde v prírode. Šport mi veľmi pomáha, to sú také tie klasické veci. A keď je to v nejakej už takej nejakej neznesiteľnej hranici, lebo stáva sa mi to, hej, tak ja mám takú akože dobrú sieť priateľov, ktorí mi pomáhajú to nejako zvládať. Tak to by som inak odporúčala každému, takéto piliere, rodina, priatelia, nejaký čas so sebou a potom možno nejaký pohyb. To sú také úplné základy, ktoré pomôžu asi každému. Máte ženy, ktoré vás inspirují? Mám množstvo žien, ktoré ma inšpirujú. Ja mám strašne veľa šikovných kamarátok, ktorí sú oveľa talentovanejšie vo všetkom ako ja. A aj vďaka tomu myslím, že mi to pomáha v množstvo veciach sa nejako upratať a radím sa s nimi, ako sa posunúť ďalej. Máme množstvo šikovných političiek na Slovensku. Veľa sa porovnáva, že Československo, tak myslím, že v tomto vy ste trošku pozadu, že my už sme teda mali premiérku, aj prezidentku a o to sa to nezdá, ale veľmi veľa to prepne v hlavách aj malých dievčat, keď vidia, že vlastne máme ženu prezidentku, že aj ja môžem byť prezidentka. Malé deti o tom teraz akože veľa hovoria, aj ju kreslia na obrázkoch, tí dievčatá a tak, čiže v tomto myslím, že núdza o tie inšpiratívne ženy nie je. A ja teda myslím, že hoci som akože kritická k tej predošlej generácii, že v mnohom sú inšpiratívne naše mamy. Lebo v tom veľmi maskulínnom prostredí vlastne zvládali pomáhať neuveriteľné veci. Moja mama mala 3 deti, robila všetko úplne sama a ešte popri tom mala full-time job, hej. Tak hoci som akože kritická k tomu nášmu rodinnému usporiadaniu, tak je to neuveriteľné, že ako to dali a vlastne vďaka ním aj môžeme my dneska vôbec o tom debatovať. A umožňuje vám vaše práce jako v té ženské energii nějak být? Já si sama pamatuju, že když jsem pracovala v biznesových novinách, tak s tím bylo docela těžký pracovat, protože to prostředí bylo hodně takový jako výkonnostní a já jsem se hodně do toho přepla a myslím si, že je těžký si občas tu ženskou energii držet. Je to příjemný v ní občas být. Ale umožňuje to vaše práce nebo ne? Ja myslím, že teraz mi to už umožňuje aj práca, aj postavenie, ktoré mám, ale bolo to ťažké, keď som začínala, pretože presne to tie ženy tlačí do toho, aby boli agresívne a naskočili na ten agresívny vlak politikov. Takže tiež som s tým zápasila a ešte o to viac, že ja som ako keby prirodzene extrovertná a milá na ľudí a mnoho mužov si, keď je niekto milý, to zamieňa s koketovaním. Takže ja som mala nové obdobie, keď som bola ako nepríjemná na ľudí, aby si to náhodou nezamenili vlastne s tým, že to myslím nejako inak. Ale myslím, že dnes už som tak ako zastabilizovanom postavení, že už to mám celkom vyriešené v sebe, ale prešla som si aj touto maskulínnou fázou, je to tak, no. Zuzano, v čem ste fakt dobrá? Ja som fakt dobrá vo flexibilite. Myslím, že to je moja veľká devíza, že sa viem adaptovať na veľmi veľa vecí, ktoré sa veľmi rýchlo stanú. Tak nemám nejakú akože super vlastnosť, ale tá flexibilita, to, že mi nerobí problém sa okamžite switchnúť na niečo iné a adaptovať sa na novú dobu a na nejakú novú technológiu, tak to si myslím, že v tom som akože naozaj dobrá. Děkuju za rozhovor. Ja ďakujem tiež.